Čaute, dnes je nedeľa a začal som s balením kníh. Sú knihy, je to strašne pomaly, oveľa pomalšie ako som si myslel. No ale okrem toho musím vybaliť jednu vec. Jedni moji kamaráti si objednali takú odmenu, ktorá sa volala, že dostopujem z knihov až k vám. Problém je, že bývajú celkom blízko, asi tak 300 metrov odo mňa. Takže myslím, že to bude celkom náročné stopovanie kvôli tomu, že sme v meste vnútri a ľudia sa budú čudovať, že čo tam stojím na nejakej križovatke. No ale dohoda je dohoda, takže to musím vyskúšať. Držte mi palce. Takže najprv vyskúšam stopovať bez cedule. Keď to nejaký čas nepôjde, tak tam napíšem niečo, ja neviem. Napríklad, že 300 metrov alebo niečo podobné. Stopovať začíname o 14:32. Problém je, že je nedeľa, strašne málo odtiaľ to chodí. Cez týždeň je to tu plné. Idem 300 metrov na záchranisku za 10 €. Ti vysvetlím za chvíľu, o čo ide. Dobre. Kokos. Idem do roboty, vidím ťa, zoberiem ťa. Len tuto, vieš čo, stačí, ja neviem, tu zastaviť niekde. Tu? No však tu odparkovať. No. Tak idem do roboty. No, vidíš. Dobre, super. 14:45. Za 20 minút mi zastavila kamarátka Valika. 300 metrov sme prestopovali. Za 20 minút. A už ma čaká Tibia. Ahoj.